si na nebi, zachovaj všetkým deťom mami. Nech ako cesto na chlebík im rastú v teple pod rukami. Zachovaj nám oboch rodičov, veď dve ruky od teba máme. Dve rúčky deťom stvoril Boh. Jednu pre ocka a druhú máme. Týmito slovami by som vlastne chcela zahájiť tento malý program. Veľmi som šťastná, že ťa mám. Mami, ja to dávno viem. Veršami prosím nebesá. Celým srdcom ďakujem. Ako nám to pôjde, chcel by každý vedieť, keď to na nás bude toľko očí hľadieť. V hlavičkách to máme dobre uložené, ale srdiečka, celé vyplašené. Niečo viem, niečo popletiem, a teda, milí hostia, milé mami, vítame vás medzi nami. Pani Šalingová, čo pre vás znamená Deň matiek z pohľadu pani učiteľky a z pohľadu dcéry? Tak začnem prvou vašou otázkou. Z pohľadu pani učiteľky Deň matiek znamená to, že aj ja sa cítim pre všetky deti, ktoré mi prešli rukami ako ich druhá mama a dávam im lásku tak a niekedy možno aj viac ako ich vlastná mama. Z pohľadu dcéry by som povedala, nakoľko som bola jedna dcéra medzi dvomi chlapcami, tak nevyslovnú lásku cítim k svojej mame a som jej vďačná, ako som už to raz niekde spomenula, že nám život dala. Mňa ako matky, no nakoľko nemám dceru, mám len dvoch synov, ale ja som im tak vštepovala lásku, ako by som mala dceru, takže z pohľadu matky sa teším, lebo obidvaja synovia si na mňa spomenuli a takisto som veľmi rada, že ich mám a že som im dala všetko na svete, čo matka môže svojim deťom dať. Pán poslanec Hric, aký by bol váš odkaz všetkým mamám, mamkám a mamičkám? Veľké ďakujem za všetko, čo pre svoje detičky robia. Jak som už povedal v svojom príhovore, slovo mama, to sa naučí každé batola ako prvé. A myslím, že tá mama je najzaslúžilejší človek pre každého človeka. I po veľkých rokoch, po dlhých obdobiach, každý z láskou musí spomínať na svoju mamičku.
neba, si naše čoniečko, čo nám svieti neba. Mama, ako hviezda sama, tu zemne znie. Svieti slovo, mama, ako hviezda sama, tu zemne znie. Pán predseda, čo by ste popriali všetkým mamám a mamičkám a samozrejme aj tej svojej? Hlavne veľa zdravia, lebo zdravie je najdôležitejšie a potom veľa šťastia a chcel by som im popriať to, aby mali dobré deti, aby sme ich poslúchali, aby ich deti poslúchali, ale myslím si, že keď je zdravie, tak je všetko. Nachádzame sa v Chyzerovciach z príležitosti Dňa Matiek. Je to dnes posledné miesto. Ako by ste zhodnotili celý deň? Ja mám celý deň z toho ten najlepší pocit, aký človek môže mať, keď vidí kopu starších žien a v strednom veku a ešte potom nakoniec jednu, dve ďalšie generácie malých detí, tak ako tento chlapec, čo spieval. Tak to je záruka toho, že Chyzerovce porastú ďalej a to sú naši superstar, táto nová generácia, ktorú Chyzerovčania takto vycepovali a dostali do takéhoto stavu. To sa tak ľahko nevidí. A to, čo by ste odkázali všetkým matkám a mamičkám? Aby si dávali pozor v prvom rade na svoje zdravie, na zdravie svojich manželov a svojich detí a vnukov a pravnukov. Je taká vážna doba, že treba si ozaj dávať v prvom rade na zdravie, lebo len zdravom tele, zdravý duch. A to nie je len tak toto moto povedané, ale skutočne v prvom rade zdravia všetkým ženám a babičkám a všetkým týmto ľuďom prajem všetko najlepšie. Veľa zdravia, to je najpodstatnejšie. Keď bude zdravie, budú aj peniaze, budeme všetci spokojní. Ako si spomínate na svoju mamičku? Ja na svoju mamu spomínam každý deň. Minimálne 2-3 krát cez deň mi príde na rozum. V nejakej tej súvislosti vždy mi je za mňa smutno. Samozrejme, že aj za otcom, ale mama je len jedna.
vychovali ste ich od odkáčatkov. Povedzte nám niečo k programu, ktorý ste si pripravili na tento deň. K programu poviem len toľko, že keby nebolo dvoch šikovných báb, ktoré tu 3 týždne makali dennodenne, a to hlavne Marika a Simona, ktoré tu strávili skoro všetok voľný čas, im patrí najväčšie poďakovanie celého tohto programu. A samozrejme deťom, ktoré sú šikovné, ale treba mať s nimi trpezlivosť. Máme tu pani Ďurčekovú, ktorá nám dnes moderovala aj Deň Matiek na meste. Zvládli ste to fantasticky a zároveň poprosím teda, aby ste nám povedali niečo o programe, ktorý prebiehal tu v Chyzerovciach. Kto všetko za ním stojí? Tak najskôr sa vrátim k tomu programu Zlatých Moravciach. To je to najmenej, čo môžeme pre mesto urobiť, keďže aj mesto vychádza na ústrety. A tu vlastne sme ako každý rok, je to 4. program ku Dňu Matiek. Vystupovali tunajšie detičky s piesňami, s básňami, s tancami, ktoré sme ich ja spolu s pani Poliakovou nacvičili a pripravili spolu s nimi. Koľko úsilia skrývalo práve toto vystúpenie, ktoré tu dnes prebehlo? No tak dá sa povedať, že skoro mesiac a úsilie a drina bola veľká. Deti sa snažili a myslím si, že aj my sme mali čo robiť, aby sme ich zvládli, ale dalo sa to a deti boli zlaté a myslím si, že výsledok bol veľmi dobrý. Keď vás tu už mám obidve, čo by ste odkázali vy svojim vlastným mamičkám? No, to, že ich veľmi ľúbime, že sú pre nás všetkým a sú pre nás, ako ja spievam v jednej piesni, sú tým najvzácnejším darom, ktorý tu na zemi okrem svojich detí, okrem svojich manželov máme. Ja si myslím, že nie je nič čo dodať a to isté si myslím aj ja, ľúbime ich.